Tak ak som spomínal, tak mám viacerých teda klientov, ktorí sú startupisti, tým, že mladí podnikaví ľudia, takisto prídu na mnou s touto v podstate, že diagnozou, že väčšinou je to tak, teda, že človek začne riešiť, že ne nevie, čo mu je, v podstate, že aj to ADHD alebo hoci akú teda, že nálepku diagnostickú zoberieme, to je naozaj len popísanie stavu že to neznamená, že človek je nejaký chybný alebo pokazený, alebo že niečo je s ním špatné. To môže byť dobrá prevencia, že nie že pred vyhorením, ale že hoci akým takým ťažším duševným stavom byť v istý moment a sám a porozmýšľať si. Normálne dať si priestor na to porozmýšľať si nad tým, zreflektovať sa, že čo sa mi vlastne deje. Pekný deň, milí poslucháči. Moje meno je Simona Hanová a vítam vás pri počúvaní ďalšej epizódy podcastu Na rovinu o podnikaní. Dnes sa budem rozprávať s psychologičkou, neuroterapeutkou a koučkou Veronikou Ragan. Veronika, ahoj, vítaj u nás. Ahojte. teším sa, že si tu. A, ako sa hovorí do dvojice, všetko dobré. <laughs> ja len poviem, že sme nahrali vlastne cez 100 epizód a táto jedna sa bohužiaľ Uh, nenahrala, ale som rada, že si opäť tu a dala si tomu opäť šancu, asi to tak ano. malo byť. Tak, to presne rok, rok dozadu. Rok Udala. dozadu, no. Uh, dnešnej epizódy bude ADHD a možno sa teraz milí poslucháči pýtate, že ako táto téma môže vôbec súvisieť s podnikaním. Hmm. Uh, výskumy ukazujú, že ADHD má mnoho úspešných podnikateľov, lídrov, ktorí hovoria o tom, uh, že sú úspešní práve vďaka prejavom, ktoré ADHD so sebou prináša, a považujú to dokonca za svoju supersilu alebo za nejakú svoju superschopnosť. Mm -hmm. a, hovoríme napríklad o ľuďoch, ako je Bill Gates, Richard Branson, Ingvar Kamprad atď, atď. a tak ďalej a tak ďalej. Budeme o nich dnes ešte rozprávať a podrobnejšie hovoriť. Ale ešte predtým, keď sa dostaneme k tejto našej hlavnej téme, a mňa by zaujímalo Veronika, ako sa ty teraz máš? Vieš čo, musím povedať, že po veľmi dlhej dobe uvoľnenie a bez nejakého takého silnejšieho napätia. A prežívala som si to takisto nejakú krízu aktuálne, identity, by som povedala, že tak asi teda tak trvala tak teda celé tričote roka a upratovala som vlastne, že ako vôbec moja terapeutická prax bude vyzerať a čo od toho vlastne nejak chcem, žiadam, a čo je nejako moje, čomu sa chcem venovať, takže týmto som si nejako teraz prešla si povedala, že sú položené nejaké základné stavebné kamene a už sa už len tak s tým hrajkám opätovne. Čiže to sa mi tak uľavilo. A čomu sa ty um, aktuálne venuješ? Alebo aké témy ty teraz riešiš? Mňa najviac zaujímajú vzťahy uh -huh. a vzťahové poradenstvo, vzťahová psychológia, lebo mám pocit, že vlastne všetko aj v rámci toho, ako pristupujeme napríklad k ADHD alebo k iným nejakým ja to nechcem nazývať že problémami ale nejakými možno nuansami odchylkami a tak ďalej vzniká vo vzťahoch mm -hmm. a voláme že to čo normálne aj nejakých tých vzťahoch bolo zranené alebo ublížené ubolené sa v tých vzťahoch aj dá vyliečiť alebo napraviť alebo nejako pomojkať ošetriť no a čiže tomuto sa nejako primárne venujem samozrejme do toho no toto je jedna téma a druhá taká moja veľmi obľúbená téma je vášeň Uh -huh. Ale nie ako keby, že taká tá medziľudská vášeň, ale aj také seba naplnenie, seba rozvoj v rámci toho, že čo ľudí baví, uh -huh. kto sú a tak ďalej, že m, pracujem napríklad s hudobníkmi, a režisérmi, a umelcami a vlastne tam pomáham im v rámci tých sedení nájsť, kto sú v tom celom oni v rámci toho seba vyjadrenia, takže aj toto sú príklad týmy, ktorým sa venujem. A prichádzajú za tebou aj podnikatelia napríklad? Mám aj dosť podnikateľov. Samozrejme, v rámci tej umeleckej sféry, tak to sú častokrát čisto, iba čisto v podstate podnikatelia. živnostníci, ja to živnostníci ale mňa to, ja to aj vlastne baví, že taký ten uh, trošku pankacký spôsob života. A je to podľa mňa že veľmi také zaujímavé, keď si niekto normálne, že trúfne ísť na hranu. A vieš, um, takéto seba vyjadrenie, ísť kožou na trh, že to sú pre mňa že veľmi zaujímaví ľudia, veľmi inšpiratívni, takže ma to aj tak samú v podstate obohacuje a motivuje. Aj v podstate potom aj pracovať na sebe. A uh, prečo si sa, to je tak asi obligátna otázka, že uh, prečo, si sa vlastne, <laughs> prečo si sa vlastne ty rozhodla študovať psychológiu? Lebo hmm. ono sa to v tak hovorí, že človek, keď ide študovať psychológiu, tak si ide riešiť nejaké svoje problémy. Samozrejme, tak to bolo aj u mňa. Ale ja som sa pre psychológiu vlastne rozhodla, ja som chcela ísť buď umeleckými smermi, hmm. alebo psychológiou. A to bolo, že normálne ja som Veľmi skoro maturovala, ja som vlastne v 17. maturovala. Si nejako preskočila ročník? Osemročný alebo... gymnázium 8, a tam sa to proste nazbieralo a riešila som si teda, že kde idem a my sme mali na škole o semestre so psychológiou, mm -hmm. posledné tuším dva alebo tri roky a veľmi ma to zaujímalo. Ja som bola vždycky taký človek o človek, že mne bavilo byť s ľuďmi, ja som rada obklopená ľuďmi, zaujímajú ma na mňa. naozaj, že zaujímajú ľudia a rada vytváram vzťahy, takže a to ma aj potom vlastne v závere motivovalo k tomu vlastne ísť sa venovať tej terapeutickej dráhe alebo kariére, ale že tá psychológia mi to prišlo, že na strednej, že je strašne cool. Ja som mala rada aj ako keby, že seriály o tom, že kde boli nejakí psychológovia a terapeu ja. terapeuti aj veľa takých rôznych seriálov. Ja som pôvodne chcela ísť kriminalistiku študovať a toto ma tak nejak proste, že vždy fascinovalo a prišlo mi to také, že, je že strašne zaujímavé a také sexy a tak. A tak si povedal, že dobre, že tak teda vyskúšame, ak to bude vlastne celé vyzerať. Presne som to mala tiež podobne, že najväčšie kriminálne prípady Slovenska a Áno. tam sa vyjadroval pán heretik, veľmi známy psychológ, on je forenzný klinický a to vtedy, keď som videla že no tak ja musím ísť tiež psychológiu okamžite študovať. Mm. Že je to také, také, zaujímavé, ale povedz možno, že a možno vás niekto, kto tiež sa chce vydať touto cestou. Mm. Ono samotné štúdium nestačí. Ako si to mala ty potom, alebo ako si sa ďalej vzdelávala? Uh, áno, nestačí, ale ja som v podstate od začiatku školy pracovala. Mm -hmm. Ja som začala vlastne už v prvom ročníku pracovať v HR, vlastne v rekrutingovej agentúre, takže tam bol prvý kontakt v podstate s ľuďmi a nech sa to postupne, časom aj som rôzne pozície menila a tak ďalej. A potom som robila v nadácii, kde sme pomáhali vlastne deťom z detských domov, teraz tu je tuším CDR, Centrum mm. pre deti a rodinu. A že stále som v podstate, že bola v kontakte s, v práci s ľuďmi. A to mi dalo v podstate oveľa viacej ako, povedzme si úprimne, štúdium psychológie, ktoré je založené na nejakej teoretickosti, písaní seminárov. A dejiny psychológie. Dejiny psychológie, áno, presne dejepis a toto všetko, že to nás možno povedať ty, že mňa to vôbec nezaujímalo, akože nabyfila som sa to, ale že nič mi to nedalo. A potom som vlastne to, toto všetko nejakým spôsobom prešla a keď som sa zamýšľala, že vlastne, že čo idem robiť, tak som sa rozhodla vlastne nastúpiť na psychoterapeutický výcvik, lebo sama som bola v takom období, že odišla som a ja som v posledných ročníkoch pracovala v reklamnej agentúre uh -huh. a vo brandingovom štúdiu a rozmýšľala, že k čomu sa ja vlastne idem v živote venovať, tak som sa rozhodla nastúpiť na psychoterapeutický výcvik, lebo som v daný moment vlastne riešila seba že prečo som ja nejaká v živote nešťastná, z čoho som smutná, z čoho mám úzkosti, čo ma trápi, že naozaj som si prešla takým by som povedala, že až vyhorením pracovným, ale že tam bolo aj téma mojich vzťahov osobných a, a, a v ten v podstate v tom období ja som začala písať ten môj prvý blog, pomiluj a čo ma to veľmi náplňať baviť že normálne, že jedna, že skúmať seba, že ako ja veci mám a dva, že som potom vedela pomôcť aj nejak druhým ľuďom, že začala som v tom celom, celom vidieť zmysel, no a až vlastne na, to, na, tých, ja mám dva psychoterapeutické výcviky, vlastne jeden pretrvávajúci, kde si aj ty, a ešte predtým som si robila systemický o, psychoterapeutický výcvik. A celé to prišlo také, že zaujímavé, ale že je to úplne iné, úplne iné, ako to, čo ťa učia na škole. No to musím potvrdiť, že to naozaj o, je totálne iné, ale možno to je veľmi dobrá Veľmi dobrý návod alebo dobrá inšpirácia, že naozaj na tej vysokej škole už čokoľvek človek študuje, začať do toho prvého ročníka, a naozaj na to prax. Áno, ale že niečo robiť, že ja si pamätám, že ak ja som bola vystrašená prvýkrát zdvihnúť telefón a zavolať niekoho na pohovor, že úplne, že preboha, čo tomu človeku poviem, ako budem vyzerať a čo, že nebudeme mať za nejakú hlúpu, alebo napísať e-mail, alebo ísť kolegom riešiť vôbec nejaký konflikt, alebo niečo takéto, že, že toto boli tie nosné skúsenosti. Ja si normálne, že viem predstaviť, že aj človek, keď zrazu doštuduje školu aj do prvého zamestnania a musí s týmto celým prechádzať, že spokojne, či čím skôr človek vlastne v tom celom začne, tak sa tak Oťuka, že zrazu zistí, ak sa píšu e-maily, možno si, ja som si prešla aj výpovedou, že som dostala výpoveď, že to bolo tiež pre mňa, že taká šupa životná, že normálne si poprechádza takými, podľa mňa, že veľmi rozvojovými skúsenostiami. Ja mám taký pocit, že niektoré vysoké školy sú tomu veľmi otvorené naozaj, ale niekedy mm. v tej psychológii mám pocit, že je tam trošku taká brzda, že ako keby o, je tam taký tlak, možno z ľudí, ktorí sú vzdelanejší alebo sú tí vyučujúci, mm. že že ako keby sa do toho nepúšťať, že skôr, že a keď chcete nejako, ako to budete zarábať 40 -tke. to ne. najskôr. To ano, som že, počúvala často ja napríklad. Áno, že tam podľa mňa veľa aj nás pedagógov strašilo. A, alebo vôbec nejak som mala pocit, že tých že toto sú psychológovia, vyštudovaní a akademici, že tak, taký, že absolútne neúdský prístup aj voči študentom. A No, tak jo, môže to človek počúvať, že môže na to niekde započuť a vystračiť sa toho, ale sme, no dobré, tak, takáto pani, 70 ročná to má takto, držíme ja jej to, palce. Ja to môže mať úplne inak. Ja to môže mať úplne inak. Že, tak ono je tam v podstate možno niekedy tá sila tej autority, Hej, že keď človek ano, do prvého sme, ročníka, vieš. Že... ale ja by som tiež povedal, že podľa mňa, že práca psychológie, psychológa je o veľmi veľkej zodpovednosti. A takisto ja napríklad viem, že s niektorými klientami nemôžem pracovať, ak sme, sa, ak sme sa rozprávali, že je to takisto, že aj o nejakej mojej zodpovednosti voči sebe, voči nejakým mojim témam, takisto, čo som hovorila o tej mojej kríze identity alebo pracovnej kríze, bolo to tiež o tom, že ja som tiež dostala, normálne som sa dostala do nejakého bodu, takého strachu, že tých kokos vôbec mám ja na to. Mhm. Že dokážem ja toto už. Čiže si zapochybovala o sebe. Úplne som zapochybovala o sebe, lebo mala som za sebou, že naozaj ťažký rok a že, ma, že tie moje témy boli také silné, že som normálne ocitovala v situácii, že ja nemôžem byť s ľuďmi. Že mne to bolo normálne, že zaťažujúce, že ja som normálne musela že re, začať riešiť, že je veľmi intenzívne samú seba, začať sa naspäť samú seba zdrojovať. Až potom ja som sa dokázala normálne, ja som aj nejakú dobu mala pauzu v podstate od, od a som sa dokázala do toho naspäť vrátiť, že dobré, že už mám kapacitu počúvať. Predpokladám, že chodíš aj ty na svoju vlastnú terapiu. Áno, ako chodím, takže on a nov, ale že skôr chodím na skupinu, že to je pre mňa že oveľa také prínosnejšie ako individuálna terapia. A, a to je ako keby, že lepšie sa mi tam riešia moje vlastné témy. Sice niekedy je to bolestivejšie, Uh, ako na individuálnej terapii, hej, že tam je ten terapeut naozaj len pre teba, počúvať a vieš, ako, že ti dáva tú attention, ale že na tej skupine je to aj také viacej rastové. že ja si to musím teraz vypýtať. Jo, a je to aj také, že učím sa vlastne taký ten life skill. A ty takéto podporné skupiny ja vlastne aj facilituješ uh, mm. s kolegyňou. Uh, stretávaš sa s tým, že chodia tam napríklad aj podnikatelia? Alebo je to skôr také, že máš pocit, že skôr preferuješ niečo mám, individuálne? čo, ja mám práve, to... zaujímavé je, že na tej mojej skupiny chodia také, že mladší ročníky, mm -hmm. ale že väčšinou sú to, že niektorí z nich sú takí, že startupisti, že mladí začínajúci mm -hmm. startupisti a to je že super vidieť, že 20 ročný človek s veľkým driveom a že chce si riešiť seba a veci a tak ďalej. A áno, že chodia aj v podstate, že vieš, čo máš pod podnikateľom, ale že to že takéto, takéto, takáto klientela tam chodí. Čiže zase sa bavíme o tej vášni. <síklad> <síklad> ty si spomenula, že, že v podstate si m, bola na nejakej hranici alebo si prešla <síklad> vyhorením. Celkovo psychológovia a psychoterapeuti sú absolútnou jednotkou na rebríčku profesí, ktoré najviac vyhorievajú. <síklad> ako si ty chrániš teraz to duševné zdravie? Alebo ako máš ty nejakú svoju vlastnú prevenciu pred tým, aby sa to neopakovalo? Vieš, čo by som povedala, že budovanie si vzťahov okolo seba. Mm -hmm. Že to som si uvedomila, že je veľmi vzácne pre mňa mať okolo seba ľudí, ktorí mi povedia a všimnú si na mne, že halo Veronika, že čo sa deje. A že predtým ja si myslím, že túto záchranu sieť ja som nemala. Mm -hmm. a, a, že jasné, že sme citlivejší vidieť veci na druhých ľuďoch, ale niekedy to nevidí, neuvidíme na sebe. A čiže aj toto je vec, že vlastne učiť sa, učím sa, je to náročné, ale učím sa byť citlivá voči sebe. Uh, príjmajúca menej kritická, um, dovoliť si oddychovať alebo stanovovať si nejaké vlastné hranice. Ale že to, čo fakt, to, čo je, si myslím, že u mňa najnosnejšie sú naozaj tie vzťahy na okolo, že stačí pár vzťahov veľmi blízkych, a kde mi tu ľudia vedia povedať, že no, tak tu už niekde niečo nie je OK. A niekedy jasné, že to príde cez, cez moje ego ešte však ja zvládam majsterka sveta, až potom sa ja doríci, že čo mi hovoril ten človek, že... Predpokladám, že hovorí, že nemusí ísť len o romantické vzťahy, ale naozaj kamaráti. Kamarátske, áno. Že... Ktokoľvek, že... blízke kamarátske vzťahy, že to som normálne povedala, že to je veľmi podstatné, že aj ja som to kedysi nemala, že uh, sice mala som vždy veľmi veľa ľudí okolo seba, ale nie je takto blízko. A že, to, že to je normálne, že to je tak cenným zdrojom pre mňa mať tých ľudí okolo seba, že to normálne také niečo, že mňa to teší ráno vstať, že budem sa stretnem sa s tým človekom, že sú pre mňa ako keby že veľkým zdrojom radosti tieto vzťahy. Toto je inak akože super vec, čo ty hovoríš, lebo ja mám pocit, že keď sa hovorí o prevencii vyhorenia, ja sa tým tiež dosť zaoberám, ako keby malý apel, alebo Menší apel je práve na tie vzťahy, hej? že mm. sa hovorí o, to je taký až miestami niekde až posledný bod, ale mm. je to veľmi, veľmi dôležitý pilier, mm. že má sa na koho obratiť, fakt obyčajný rozhovor má obrovské liečivé účinky, asi myslím. Takže... Tá, uh... no, a potom si platíme za psychoterapiu. <laughs> <laughs> Nemáme takýchto kamarátov okolo seba, ale keď hovoríš o tom vyhorení, vrátim sa aj k tej vášni, že podľa mňa, mňa, by sa to dalo rozdeliť na, na dve také témy alebo kategórie, ktoré si všímam, že naozaj jedno je takéto vyhorenie, že človek častokrát, alebo klienti, s ktorými ja sa stretávam, je, že práve tieto vzťahy nefungujú a človek si rieši, dajme tomu, svoju vlastnú sebahodnotu, alebo um, je to nejaká náplasť na nejakú bolesť cez prácu a potom sa dostane do bodu, že už úplne nevláda. A potom je druhý, týmto alebo ako by som to povedala, a to je... Um, že sa človek dostane do vodu, že naozaj tam tá vášeň chýba. že tam není hĺbka v tom, čo robí. Že sa začne nudiť. Mm -hmm. A že to môže mať naozaj, že veľmi, veľmi podobné príznaky ako, ako klasické vyhorenie. Ale v podstate je to také vyhorenie z nudy, tuším, v angličtine majú na toto pojem bored out. Mm -hmm. a, a že toto naozaj, že preto aj ja s tou vášňou rada pracujem. U mňa to bolo, akože u mňa to je stále téma, že v podstate, že takéto seba vyživenie, že z čoho sa vie človek vyživiť, že v uh, poslednú dobu to je naozaj riešenie, že čo je nejakým môjim zdrojom radosti, na čo sa môžem ten každý deň ako keby, že tešiť samozrejme niekedy sú dní úplne, že na hovno, že včera mi skončili uh, som mala sedenia, normálne, až do obedné a na mňa prišiel taký nejaký splín, že normálne ja som sadla u seba v terapeutovni, som sa musela normálne že vyplakať, až potom mi došlo vlastne, že z čoho ja som mala tenziu a potom zase večer som mala, že super, super náladu. No a že je toto, že možno, že by som tam povedal, že je priestor na seba, normálne, že stráviť ho v samote. Že to môže byť dobrá prevencia, že nie, že pred vyhorením, ale že pred uh, hociakým takým ťažším duševným stavom, že naozaj byť v istý moment a sám a porozmýšľať si. Normálne dať si priestor na to, porozmýšľať si nad tým, zreflektovať sa, že čo sa mi vlastne deje, že niekto chodí napríklad na meditácie, mm -hmm. ale že, naozaj, že byť nejakú dobu sám, čo ja cez víkend. dať si 1-2 dní na to, že sa sám so sebou záverem a rozmýšľam nad tým, ako mi je. Ja som tak rada, že toto hovoríš, lebo toto mám pravidelne cez víkend, keď mm. sa dá. Že naozaj potrebujem aspoň pol dňa len tak byť mm. o samote. Uh, a veľmi som rada, že Veronika hovoríš o tom tak otvorene. Vieš, mm. že fakt aj psycholog je človek, ktorý môže mať ťažké chvíle a aj si poplakať, aj vyhoriť, aj čokoľvek, mm. lebo častokrát je to také, že ako... V, psycholog, to má byť asi nejaký superman alebo čo. Ono to takto nie je. Vieš čo, mne sa to normálne stáva aj v takých medziludských vzťahoch, že ľudia si myslia, že ja som úplne že taká super odolná voci, voči hoci čomu. A niekedy to je aj moja, moje nejaké také mindsetové nastavenie, že taký ten silacký syndrom, však ja to ustojím, ja to dám a tak ďalej a potom niekedy dojdem večer, že akúr, nie není mi dobré, úplne som nejaká unavená, vyšťavená, že musím rozmýšľať, že čo som kde nepovedala a kde som si nehala tú hranicu prekročiť a že si ma to normálne počká, počka niekde a že tiež mi to dneska kamarátka jedna tak zreflektovala, že dnes tak na mne všimla, že ľudia sa mi radi otvárajú, že majú pri mne pocit bezpečia a blízkosti, že mi začnú rozprávať a že to, čo môže byť naozaj ťažké pre mňa tak pri udržateľnosti tých vzťahov je, že tiež do istom, v istom bode prídem do nejakého bodu, že splínu, začnem riešiť nejaké svoje vlastné témy a že častokrát sa mi udeje, že zrazu tí ľudia, ktorí ku mne chodili, alebo som si myslel, že majú, máme blízko, tak tam v tých vzťahoch zrazu nie sú, lebo ne, nezažili ma nikdy v takejto situácii. Mm -hmm. Čiže aj to sa podľa mňa s tým možno terapeuti stretávajú, však my vieme počúvať, porozumieť a tak ďalej, ale že uh, niekedy je aj pre mňa ťažké si normálne začať pýtať, že ale ja teraz potrebujem vypočuť. Áno, tak no, to je to presne súvisí s tou profesiou, mm. že majú niekedy ľudia aj pocit, že je úplne v pohode, prísť o tretie ráno niekde a začali rozprávať svoj celoživotný príbeh mm. tomu psychologovi, mm. ale uh, ten psycholog v podstate nepracuje 24-7, mm. ne? čiže ono to je taj, presne o tých hraniciach. A uh, mne ešte uh, Dve myšlienky mi napadli. Mm. Uh, jedna, že ty tak ako otvorenie rozprávaš aj teraz, uh, v podstate aj na svojom Instagrame uh, spomiluj, uh, ktoré pre... som, Do ktorého sa už bohužiaľ nemôžem dostať. Inak to bola tiež veľmi veľká podnikateľská rána pre mňa, keď uh, ja som utopila telefon minulý rok. A bohužiaľ sa tam nedá dostať cez dvojfaktorovú autentifikáciu, že niečo, čo som budovala roky zrazu, je preč kvôli technickej chybe. Takže to bol tiež jeden taký akože pádov, keď si sa pýtala na podnikanie, tak to bola tiež vec, ktorá ma že veľmi zamrzela. Ale uh, ja som si všimla, že veľmi, veľmi rýchlo sa ľudia pretransformovali. Tí, ktorí tam boli a ktorí ťa sledovali, tak hneď prešli vlastne na tvoj druhý účet. Mm -hmm. A naozaj ty veľmi otvorene píšeš až tak niekedy, je to celkom akože veľmi rázne. Mne <laughs> sa to páči, taká radikálna otvorenosť. Uh, Nemala si ty niekedy pocit, alebo nejaký, ja neviem, psychológovia, ktorí sú viac takí akademickí, ti to niekedy niečo také neučítali? Akože áno, stretávam sa s takým, ale... No, to len to len tak <laughs> sa pýtam. Stretávam napadlo. sa niekedy s takým, že ľudia si o mne myslia, že ja som necitlivá alebo taká nejaká, že povýšenecká, hodnotiaca a že niekedy s, tak, s takýmto sa stretnem. V podstate ty v psychológii podnikáš, mm -hmm. ty si sa osamostatnila a prešla si zo súkromného psychologického centra, rozhodla si sa ísť vlastnou cestou, mm. a cestou naozaj že podnikania. Ano. Ako sa ti darí na tej ceste? O, to bol akože pre mňa že veľká výzva že zrazu, že nemáš okolo seba ambulanciu a tým ďalších psychológov a tak ďalej, ale som spovedal, že tých okolo ja už to nemôžem pokračovať. Že keby v tom momente nespravím nejakú zmenu, tak podľa mňa tu nesedíme a nerozprávame sa a niečo by sa podľa mňa že veľmi zle so mnou udialo. A jasné, že to bol veľký strach, že teraz ísť a že vlastne, vlastne že dá, vlastné vlastne triko. Ale že v konečnom dôsledku normálne, že ma veľmi potešilo, že tí klienti to vôbec neriešili. Moji ženy išli za mnou. Niektorí proste si povedali, že no dobre, tak už nejsi ambulantný psychológ a myšli ďalej, ale však OK. A tí, ktorým ako keby sa páčila moja práca a radi, radi so mnou robia, tak tí zostali. To je asi podobné aj v iných profesiách, keď človek sa rozhodne s vlastnou cestou. Hmm. A mm, ja si osobne myslím, možno, že sa milím opravom má, že naozaj ti pomohol aj ten Instagram, veľmi populárny. Čo si myslíš, že ti ešte tak pomohol? Lebo naozaj ti ako... Čo sa týka psychológie, teraz si bola v Teleráne a tak ďalej, hmm. pozývajú ťa kade, kad je tady. Čo by si možno odporúčala začínajúcim psychologom, že čo by mali robiť? Aby niekto k ním vôbec prišiel. Vieš čo? Áno, toto je taká moja vlastnosť, že ja viem 5% a už som taká, že, že to robiť, to robiť, že sa z toho strašne vždycky teším, že uh, mám práve, že naučený úplný, úplný, vďaka môjmu otcovi úplný opak, ak má väčšina ľudí, že si byť taký perfekcionista, že má 4 akademické tituly, až potom ja môžem niečo robiť, že uh, môj otec mal takú tú výchovu, že ťa dverami, prídeš oknom. Mm -hmm. No a... Ďaka tomu to asi som nabrala alebo naučila som nejaké odvahy v živote, čož jasné, že niekedy platím veľmi veľkou cenou a je to veľmi veľké riziko niekedy, do ktorého, do ktorého lezem, ale povedal že som taká pekelná, že ja mám rada, keď by tak podričil trošku pri Ale že aj to, čo hovoríš o tom teleráne alebo o iných mojich spoluprácach. dneska som to akorát tiež tejto kámoške hovorila, že mne to už príde, že už ani ten Instagram není takým zdrojom, ako mm -hmm. to je vybudované vzťahy. Mm -hmm. Že ja sa fakt snažím budovať Čiže nejaký si, network, hej? hej? že naozaj, naozaj robí to networking s tými ľuďmi, že... Ale nemyslím to ani nejako vypočítavo, že samozrejme, že niektoré spolupráce, ktoré som chcela robiť, že vôbec nevyšli, lebo sme si vôbec nesadli s tým človekom. Ale že mňa celkovo baví robiť so zaujímavými ľuďmi napríklad so sexuálnou výchovou, že to sú moje normálne, že také, že srdcové vzťahy, srdcové projekty. A to si myslím, že naozaj to vzniklo postupne, že sa tam tie vzťahy vybudovali. A na tom to je založené. A že ja som kedysi tiež bola taká, že som išla do, veľa do kvantity, uh, lebo som sa tak samo seba chcela potvrdiť, aká som dobrá a neviem, čo samozrejme si ma to počkalo. A teraz sa skôr naozaj, že snažím také striednosti vyberať si veci a hľadať naozaj, že to, čo mňa baví, kde je tá hĺbka, lebo vidím, že keď tie veci naozaj robím s láskou, tak idú. A keď sa do toho hnutím, tak to nefunguje. A mladým začínajúcim psychológom, čo by som povedala, že normálne mi ide hlavou také, že buď, buďte sami sebou. Ja viem, že to vyznie strašne tak nejak povrchne alebo plítko, ale podľa mňa, že autenticita je sexy. Zároveň a že nájsť si normálne, že v tom seba samého, že to asi bude, že ja som tiež kedysi bola taká, že aj taký výcvik a taký výcvik a so všetkými klientami musím ja vedieť robiť mm. a že v konečnom dôsledku to spôsobilo, že ma to nebavilo, mal som istú dobu veľmi otrávená z mojej práce a že ja tak odporúčam, že ad jedna, že aj keď sa vyberá výcvik, tak aby sa dal filozofický smer s mojimi vnútornými nastaveniami a ľudia, ktorí to vyučujú alebo vedú, aby tam bol ako keby, že pozitívna pozitívny vzťah a vybrať si normálne, že smerovanie, že niekoho možno viacej bavia uh, psychotickí klienti mm. alebo uh, respektíve, že s nejakými poruchami už v správaní alebo teda v emocionalite. Uh, a mňa zase napríklad, že baví viacej taký ten sebarozvoj uh, vzťahy, také, že jak som ti hovorila dneska, že mne sa veľmi ťažko napríklad pracuje s ťažko depresívnymi klientami, že ja mám radšej klientov, ktorí sú dynamickí, ale že hľadajú v tej dynamike, že kto sú, čo sú, lebo to poznám u seba. A, a tak, že normálne, že hľadať seba samého, alebo dovoliť si normálne prejsť si tou cestou, že kto som ja. Že si to možno aj skúsiť a, a naozaj, že robiť to, čo, čo, čo chcem a presne, že nemusím so všetkými a všetko vedieť a všade byť. Však keď ty vlastne začínaš teraz, alebo už nejakú dobu sa tomu venuješ. No, akože myslím sú v, súkromnej, v súkromnej, súkromnej, áno, áno, súkromnej, v súkromnej praxi. Áno. A že, tiež prechádzam. Áno, tiež to prechádzam. To súkromnejšie tranzíciou aktuálne. to tak takto povedať. Ale že tiež podľa mňa k tebe budú chodiť klienti, ktorým ty budeš sympatická. No oni si ťa na základe niečoho vyberú, že toto mi je tak normálne nápadlo, uh, napadlo, že ten klient nie je hlúpy, že ono normálne vie, za čím ide že on si na základe tie, niečoho toho terapeuta vybere, že na nejakých na základe nejakých sympatí, hej, ja sa častokrát smejem, že niekedy chlapík ku mne príde a no, ste pekná, tak mám plusové vody za to, no dobre, tak sa môžeme rozprávať o tom, ale že, že, maní, že tí klienti si vyberajú naozaj toho terapeuta, že uh, podľa toho, čo potrebujú, hej, že niekto si napríklad vybere staršiu pani, lebo rieši vzťah s mamou a potrebuje nejaké prijatie, pomojkanie od staršej pani terapeutky, niekto si zase vybere mladšie ženy, ak sme my dve, že potrebuje možno nejakú dynamiku, usmernenie alebo porozprávanie sa, že ja to tak volám, že si prídem pri niektorých klientkách taká staršia sestra, že dobre, binder, don't that, a že poznám to, že pomôžem tým babám tým vlastne prejsť. A, primárne, čo by som povedala, je, že veľa ľudí sa nemá ani s kým porozprávať, takže si aj na základe toho to vlastne vyberajú. No si myslím, že platí presne aj v iných profesiách, najmä v takýchto, kde sa riešia nejaké služby, to je jedno, hmm. ak je človek, ja neviem, povedzme nejaký iný konzultant v inej oblasti hmm. alebo v nejakej biznisovej alebo ja neviem, finančný poradca, tiež to by nemalo byť o tom, že snažím sa napodobniť toho iného, ale práve ten klient si vyberie toho, koho chce, pretože je nejaký iný alebo v niečom vyhovuje. Ale keď budeme napodobňovať, si myslím, tak nebudú tí klienti chodiť na na nami a dojde tam podľa mňa že k veľmi veľkému rozporu. Že zrazu ani ten terapeut nebude vedieť podľa mňa poskytovať to, čo tvrdí. Že tam, a ja to som si týmto prešla, ja som bola tiež mudrolandka roka a potom som zistila, že ty však písať o tom viem, ale že je to, uznieš tým, je to prebraté, že tiež teraz sa snažím, akože píšem tak striedmejšie teraz, že naozaj písať o veciach, ktoré ja mám integrované. Niekedy sa stane, že sa potom na to spätne pozrieme, že, to že toto som prebrala niekde, že je to naozaj, je to naozaj moje. A... A potom mám, hej, že obdobia, že neviem, nenapíšem niečo dva mesiaca, som taká, že vidím ten klesajúci počet followerov, že hm, asi by som mala už s tým niečo robiť. Asi by ale... Tak je to o tej sebareflexii, ktoré určite veľmi, veľmi mm -hmm. dobre mať. Poďme k tej našej hlavnej téme, tá, áno. čo je vlastne ADHD. A ja som ti písala, že, že o čom by sme sa mohli rozprávať, či niečo napadá, že mm -hmm. aká téma, a ty si mi hneď z tleku napísal, že ADHD. Mm -hmm. Prečo práve táto téma ti napadla ako prvé? Vieš, lebo som mal viacerých klientov počas toho pár dní, s ktorými som tu takal, respektíve, že prišli ku mne, že boli diagnostikovaní mm -hmm. klinikou a prišli ku mne s tým, že sa chcú o tom teda rozprávať a riešiť, tak mi to napadlo, keď si sa ty na to pýtala, že teda, že čo si dáme, že tak môžeme skúsiť o tom to porozprávať, lebo mi to prišlo také celkom zaujímavé. A že tiež, to, čo si ja všímam, je to tiež veľmi veľa, je tam aj vzťahových rovín. Mm -hmm pri tejto téme. A čo sa týka vlastne toho podnikateľského prostredia, tak ak som spomínala, tak mám viacerých teda aj klientov, ktorí sú startupisti, alebo respektíve, že mladí podnikaví ľudia. A takisto prídu na mnou s touto v podstate, že diagnozou, že väčšinou je to tak, teda, že človek začne riešiť, že nevie, čo mu je, tak ďalej a buď sa cez obvodného teda lekára dostane k psychiatrovi alebo k klinikovi. A niektorí tí klienti vlastne prejdú takou, ja to nazývam, že bodom nula, že príde k tej vlastne tej diagnostike, A mm, ale to je, že príde nejaká diagnóza, ježe že nejaká nálepka, ja vám to do veľkých úvodzoviek teraz, ale že nevieme, odkiaľ to vzniklo, ani že čo s tým vlastne ďalej, či už sa bavíme o depresii, ADHD, alebo úzkosti a hraničnej poruche osobností. že každý si v tom môže nájsť niečo svoje. Ale to, čo si myslím, že je veľmi dobrá kombinácia, naozaj, že rieši to aj terapeuticky rozprávať sa o tom, že čo sa s tým vlastne dá celé robiť, že kto som ja v tom celom a začať si vlastne tie svoje zranenia ošetrovať. Uh, Skúsíš možno skrátky vysvetliť, že aké má ADHD prejavy? Lebo ja sa stretávam napríklad uh, ja pracujem s deťmi, uh, tak častokrát mám taký pocit, že uh, <laughs> niekedy si ľudia myslia, že to je nejaká nevychovanosť, mm. alebo že Stretol som sa s tým aj v škole, hej, že a on je taký neposledný, to určite má ADHD, mm -hmm. ale on tak nie je. Mm -hmm. Čiže skús možno vysvetliť. Že tak vlastne sa to používa ako taká pejoratívna nadávka, na Presne. Také niečo, že... Mm, akože ja nechcem ísť do úplnej klinickej definície. To ani nemusíš. A, ale že s čím ja sa stretávam najčastejšie s klientami, teda, alebo respektíve to je moje pozorovanie, je, že to boli... Deti, ktoré vlastne vychovávali svojich vlastných rodičov. Mm -hmm. Najčastejšie. Samozrejme, že to, to, čo čím sa narodili, je napríklad, že nejaká vyššia citlivosť voči podnetom, vec, vyššia, vyššia emocionalita, skôr možno niekedy také aj introvertnejšie prežívanie a, a taká menšia reziliencia vlastne voči tomu, aby sa človek vedel vymedzovať voči viacerým podnetom, hej, že človeka vie veľmi zahotiť že mŕte nejakých podnetov už je nemožné na oko. A väčšinou mám konkrétne teraz napríklad, že jednu klientku tak živo, živo v pamäti. Je to teda, ako som vrávala, že hm, dospelí ľudia, ale s veľkým takým dieťaťom v sebe, tou emocionalitou. A čo ja som si vlastne všimla, aj keď robím neurofeedbackové merania, tak je, že naozaj že aj pri tých dospelých je tam veľmi o, vysoká teta ktorá vlastne súvisí s emočným prežívaním. Že ten človek je naozaj že plný svojho emočného, emočného prežívania a chýba naozaj, že mm, takéto kognitívne rozlišovanie, o, dalo by sa so vlastne povedať, napríklad o, z transakčnej analýzy, mhm. o, ak sú tam tie tri egostavy, tak v podstate že je obrovské to dieťa, obrovský ten detský, detský ego stav že ten hravý, emocionálny uh, pudový, ale že chýba vlastne uh, dospelácky, že doplnenie alebo dorastenie toho dospeláka. Uh, čiže porozumenie nejakým vlastným motivom, potrebám, čo ja vlastne, čo ja vlastne chcem. A tým pádom, že to dieťa, my sme všetci budeme do konca života, budeme deti, ale že pri napríklad pri vysokocitlivých ľuďoch je to detský, detský svet vnútorný ešte väčší, tak uh, Samozrejme, že tie potreby sú potom také exponenciálne toho človeka, že ťažko sa potom sústredí napríklad na veci, že uh, všímam si, že ten klient napríklad si nájde niečo, čo ho veľmi baví, niečo, čo sa vie extrémne zažrať, ale že ostatné veci ho absolútne nebavia a nevie sa ani do toho vlastne, že nejako motivovať alebo, um, alebo nejako nakopnúť, alebo ako by som to povedala, častokrát potom aj tí ľudia dostávajú také tie prívlastky, že sú leniví a tak ďalej, že s tým sa takisto samozrejme nežije dobre. To je, to je presne tá jedna z tých výmočných superschopností. No, no. Je práve v anglicky po anglick je to ten hyperfokus. Uh -huh. že v škole je to považované za niečo, čo je vlastne nejaké zvláštne, hej, lebo stretávam sa s deťmi naozaj, ja neviem, baví ich matematika, iba to ich zaujíma ostatné, proste mi je to úplne ukradnuté. Uh -huh. Napríklad Michael Phelps, a tiež mu diagnostikovali ADHD, keď mal 9 rokov v škole, mm -hmm. mal obrovský problém, ale mm -hmm. práve potom zameral tú svoju pozornosť a na to plávanie mm -hmm. hej, a potom neskôr vyhral niečo, čo... 28 medaily zlatých. Áno, hej. niečo, čo toho človeka, že naozaj vnútorne baví a náplňa. Čiže vieme z toho ADHD naozaj nebrať to ako nejakú uh, nálepku a niečo, mm -hmm. alebo proste vlastne vybrať z toho to, čo je najlepšie mm -hmm. a to práve tých podnikateľov veľakrát predúčuje, aby dokazovali mm -hmm. veľké veci. Mm -hmm. hej, že... To je teda to v tom také zaujímavé. Aké ešte by si povedala, že výnimočné schopnosti majú ľudia z ADHD? Keď nie sa to takto, že mi to príde... Viem, že je to individuálne, to nie. sa nedá takto generalizovať. Väčšinou s čím sa stretávam, že sú to veľmi inteligentní ľudia. Akože extrémne inteligentní. Ale že zároveň je tam... To, čo je veľmi sympatické na tých ľuďoch, je taká tá, takže taká citlivosť že niekto by si možno povedal, že sú nejaké fňukny alebo niečo takéto, ale zároveň, že tým, že oni vedia byť takto citliví voči sebe, tak vedia byť citlivé voči ostatným. A že to mi príde, že také, že milé, že naozaj, že tá, že tá citlivosť niekedy aj u niektorých ľudí práve, že chýba. Že tým, tým že majú oni toho možno, že nadbytok, že tí, to dostali, tak niekde vlastne pán Boh ubral, dávam toto úvodzoviek. A že to je, to, to je to sympatické, ale že samozrejme je to individuálne, samozrejme každý nás má nejakú inú vzorku klientov, ľudí, s ktorými robí, ale že to je vec, ktorou ja sa stretávam, ktorá je pre mňa sympatická na nich. Ja vnímam napríklad aj to, čo si ty vravela, je, že um, o sebe, je, že taká tá spontánnosť, mm -hmm. že naozaj mám pocit, keď vnímame tí deti aj, aj tých takých mladších dospelých, že oni sa neboja. Mm -hmm. Proste idú do toho mm -hmm. hlava, nehlava. Riskujú proste nejak to proste dopadne mm -hmm. a uh, neoverthinkujú, ne alebo mm -hmm. ako sa to povie, hej, že 350 krát by všetko pre miest, mm -hmm. premysleli a hlavne majú podľa mňa veľmi veľa energie a dokážu veľa pracovať a tak mm -hmm. ďalej. Hej, že, že, že to je také, uh, ako hovorím, v škole je to častokrát v tom systéme problém, mm -hmm. ale ono, keď si fakt človek nájde to, čo ho baví, mm -hmm. tak uh, môže v tom byť extrémne úspešný. Mm. Teraz som pomudrovala. <laughs> <smudrovala> Neviem, my sa tak sujeme si... na tom, že oh, mudrujeme. Nie? Áno, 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 áno. Oh, premudr. <smudr> <smudr> ale vieš, čo by som k tomuto ešte tak niekto dodala, že uh, síce aj v podstate, že aj to ADHD, alebo hoci akú v podstate, že nálepku diagnostickú zoberieme, že to je naozaj len popísanie stavu. V daný moment je, že na internete nájdeme definície, aj. dajme to takisto, ak otvoríme heretikovú kliniku, tak ja som sa mi smiala, že nájde sa na každej druhej strane koľkokrát, keď máš zlý, ťažký nejaký stav. A že že to neznamená, že človek je nejaký chybný alebo pokazený, alebo že niečo je s ním špatne, alebo že keď... Tuto, tuto sa môže naozaj stať taký nejaký mm, rozpor, alebo že človek si okolo toho vys vystáva vlastnú identitu. Mne mm -hmm. sa to veľmi páčilo, že v systémike je to vlastne popísané, takže toto je celá naša nejaké prežívanie, bytie, ale že tá diagnóza naozaj len nejaká, nejaká čiast, čiastka čiastka v tom vlastne našom prežívaní, že m, ak tak môžem dať odporúčanie mudrovačku, že síce aj keď v nejakom možno aj životnom období uh, sa ocitneme, že či už je to teda ADHD alebo prechádzame s nejakým depresívnym obdobím, že to neznamená, že my sme tou diagnózou. Uh, to som napríklad čítala na tvojom Instagrame, mm. hej, že nie si tvoja diagnóza, tomu mm. Áno, áno. Hej. Uh, alebo ochorenie nech liekom, niečo mm. také nevidíš, ja už tvoje citáty mám normálne v hlave, ako to je, to je neskutočné. A, som uh, Jasné, že keď sme v ten daný moment a je nám strašne ťažko, tak ťažko sa na to pozerá, že, že, týmto spôsobom, ale v odstupom času vieme naozaj dostať nadhľad, že ja to berem tak, ak ja sa na to pozerám, že všetky tieto diagnózy uh, sú len obrannými mechanizmami pred niečím, čo sa deje vo vzťahoch, že častokrát, keď ideme hlbšie do toho, tak je to niekde potlačený hnev, potlačený smútok. Mm. Samozrejme, že je tam veľkú časť zohráva aj tá genetika, že každý z nás sa narodíme inak, niekto je viac rezistentný, niekto menej. Niekto má ten organizmus naozaj inak nastavený a inak vníma tie podnety, že toto ja vôbec nevylučujem, ale že zároveň treba rešpektovať podľa mňa to svoje vlastné prežívanie. Aj čo, čo, sa stretávam vlastne s klientami, že tak oni nepripíšu niekde potom aj váhu tomu, že napríklad sa niekto voči správa neúctivo vo vzťahoch, že sú v neúctivých vzťahoch, to samozrejme sa potom podpisuje na tom, ako aj my sa sami so sebou cítime a to môže byť takisto príčinou toho, že niekde upadneme do nejakého ťažkého, ťažkého stavu emočného. A že častokrát to môže byť aj z výchovy alebo z blízkych mm. partnerských vzťahov, kamarátských práci, a tak ďalej. Presne ako ty hovoríš, že nenechať sa to diagnózou úplne, že uh, teraz to nalepkovanie, ja to mm. veľmi nemám rada, lebo potom už práve človek stále len z toho vychádza. Aj, aj, aj samozrejme, ani nechceme, myslím si, že obe touto epizódou nejako zľahčovať niektoré diagnózy, mm. ale skôr um, ako keby chceme možno, alebo ja by som rada priniesla touto epizódou trošku povzbudenia v tom, mm. že aj keď nám príde nejaká diagnóza, môžeme ju skúsiť využiť trošku nejak náš mm. prospech. Mm. Poviem to hej, mm. že... Um, ešte sa mi veľmi páčilo, keď, keď uh, som začala vlastne študovať, ty si napísal, že ADHD, že dobre, tak um, som začala hľadať prepojenia mm. s podnikaním. Mm -hmm. A veľmi sa mi páčilo, čo povedal, um, dúfam, že to dobre prečítam, David Nileman, čo mm. je vlastne CEO a founder JetBlue, mm -hmm. aerolíniek obrovských. Ten uh, v podstate a sa vydržal, že on odmietol lieky, pretože by stratil tie svoje schopnosti mm. súvisiace s ADHD a že, že mi povedal, že keby mi niekto povedal, že môžeš byť normálny, až tak to povedal, alebo môžeš mať naďalej ADHD, vybral by som si ADHD na 100%, mm. hej, čiže uh, že to sú také, uh, také zaujímavé príbehy a myslím si, že aj my alebo keď niekto nemá ADHD, si môže práve z týchto, povedzme, superschopností mm. niečo, niečo zobrať. Mm. Uh, Um, máš ešte niečo také, čo ti napadlo pri tejto téme, čo sa týka podnikania? Podľa mňa, že to není, že v je podľa veľmi zaujímavé, čo si, respektíve, že čo si všimnú na údru, že ktorí podnikajú, že na jednej strane, že je tam naozaj, že obrovská odvaha, mm. ktorá je takisto vlastne súvisí s našim emočným, duševným, duševným prežívaním, a mi tak normálne napadlo, že aj takéto idenie na hranu, mm -hmm. že ísť normálne, že na naplňanie svojho potenciálu a že keď ten pot, že zostávam sa k tej myšlienke síce tak ošemetne, ale že na, čím som sa ja zamýšľala je, že uh, keď my nejdeme na plný potenciál, že dajme tomu si povieme, že tak uh, chcel by som robiť terapeuta, ale bojím sa, že takto zostávanie v tom strachu uh, nás takisto môže zhoršovať ten náš emočný, duševný stav, tak ako sa so sebou cítime. Že normálne, že keď zapasíme niekde so vlastnou zbabelosťou, nikto z nás sa nechce cítiť byť zbabelý, a tak to môže takisto podnecovať to vlastne, že máme nejaké zhoršené emočné, duševné prežívanie a že je to podľa mňa, že to ide na hranu, ide na ten naozaj ten svoj, plný potenciál, aj keď to je niekedy, že naozaj pokusomil hľadanie sa a tak ďalej, je podľa mňa to, čo človeka vie robiť takým šťastným a naplneným, že, ne, že, netreba sa báť, aj. že... nie, že ten, že, áno, že jedna netreba sa báť, alebo prijať sa s tým vlastným strachom, mm -hmm. všetci sa bojíme, len na strach nás nemusí zastavovať, hej, že ten strach sa dá ísť, ale že uh, skôr dobrý cítiť na ten svoj plný potenciál. Myslím, že to niekedy niekedy to čo aj brzdí, je to práve to seba, nejaké spochybňovanie. Hej? Hmm. Že presne, čo čo všetci máme pochybnosti yeah. pre Ale treba ísť do toho, to yeah. je odkaz od Veroniky Ragan. <laughs> Máš ty na záver nejaké mm, typy na nejaké knižky, zaujímavé podcasty v rámci nejakého osobného seba rozvoja, čo by si odporúčala našim poslucháčom? V rámci možno nejakého podnikania, alebo niečo ešte teraz čítam knížku Skupinová terapia, listy mm -hmm. Tate sa tu už mi volá autorka. Môžeš to potom dogoogliť alebo povedať, že niekto tam... Ale to tužím, že tak sa volá baba. Dám to do popisu, dáme to do, popisu, to do popisu. A je to veľmi zaujímavá kniha. A strašne sa mi to páči, že ona tam vlastne popisuje, že ten istý efekt aj ja, o ktorý ja vnímam, že sú prínosné vlastne skupiny, tak ona to tam veľmi obdobne popisuje. Až mi to prišlo také, že neskutočné, že síce iné, iné typy skupín, ako si ty zvyknutá, alebo ako ja som zvyknutá, ale že tá istá dynamika a tie isté zážitky, ktoré tam ona popisuje, tak ich poznáme na sebe aj na mojich klientoch. A to je jeden z odporúčaní, alebo knižiek, ktoré by som odporúčila. A podcasty, neviem, ja momentálne nepočúvam ani podcasty, ani ich, že... to je uh... super, že si prišla aspoň jeden nahrať. Áno, ich väčšinou nahrávam, ale ja počúvam ľudí celý deň, takže mám takýto typ podcastu. <laughs> takže ja som niekedy ráda, keď nepočúvam nič. Uh, tak asi váš. <laughs> Co, ma to a, sa... áno, <laughs> <laughs> to bolo, to bolo také vyžiadané na záver. Ano, ano. Uh, Veronika, ti tak veľmi pekne ďakujem že za všetko, čo si tu dnes povedala. Máš ešte nejaký, nejaký odkaz na záver pre našich poslucháčov? To je taká pravidelná rubrika, mm. ktorú tu prevádzame. Dúfam, že si si pripravila niečo mm. výrazne motivačné. To výrazne motivačné. Mm. Jeba citatík. No, Normálne je iba napadnotký <laughs> citatík. Takú budrovačku na záver. A, že počúvate samých seba. Mm, to sa, to sa že, mi páči. No, že aj sice niekedy častokrát hľadáme odpovede vonku, hej, vo všetkých knihách a podcastoch a čakáme, že niekto druhý nám povie, ale že to hlavne, že naše telo nám odpovie. Že možno asi aj počúvať samého seba, nie? Že, hmm. uh, no, to, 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 vidíš to aj teraz. Mne si tak povedal, som sa tam aj zamyslela. Že vlastne častokrát presne tie odpovede hľadáme v nejakých hmm. iných zdrojoch, namiesto toho, že by sme ich hľadali. U seda. terapeuta. U terapeuta, áno. Len zase, no vieš, Nie, treba, treba aj klientov. Vieš. Áno, áno, Vieš čo, ale myslím si, že ten terapeutický vzťah tam naozaj môže byť že prospešný, mm. že je to priestor pre toho klienta. Ty si dneska napríklad že hovorila o tom jednom svojom, že on, on si rozpráva vlastne sám seba reflektuje. A ja mám takýchto viacerých že poviem neviem, jednu, dve vety za, za celé sedenie a že, že v končnom dôsledku klient je spokojný. Aho, že keď tie veci povieme na hlas, tak zrazu inak znejú ako keď ich máme len čisto v hlave, že častokrát sa stretávame s tým, že človek v hlave, ten strach je obrovský, je úplne príšera pod postelou a v šatníku máme tam nejaké monštrum, ono čím dlhšie ho tam pestujeme, tak ono narastá, hej, lebo on sa krmi všetkým naokolo. Ale že raz, keď to pomenujeme, tak sa kúkame, že to je takáto malá príšerka, to vlastne nie je strašidelné, že tu stačí len pomojkať. No, to, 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 to sa presne, to vidíme aj na sebe, keď, keď tiež musím chodiť na terapiu keďže je to povinné a tak ďalej. Keď človek sa venuje psychológii, teda mal by. Že tiež keď, sa, keď to človek povie nahlas, tak to mm. naozaj úplne inak znie, ale aj k pred kamarátom nemusí to byť terapia. Takže mm. zrazu to má aj inú váhu, ako mm. som povedala. Áno, áno. Uh, Veronika, ja by som sa s tebou ešte rozprávala aj dve hodiny kľudne. Kľudne môžeme dať <laughs> budúci rok, <laughs> o rok zase sa vidíme. Naozaj som veľmi rada, že, že si prišla, že sme sa takto stretli. Veľmi príjemne mi tu s tebou bolo. Ďakujem aj mne Verím, že aj našim poslucháčom niečo táto téma priniesla, nie, niečo im dá a ak budete chcieť počuť alebo si prečítať viac, kľudne môžete sledovať Veroniku na Instagrame, všetko, všetky linky dáme do popisov. A tak, a našim dnešným hostom bola dnes psychologička a koučka Veronika Ragan. Ak sa vám táto epizoda páčila, neváhajte nás zdieľať, lajkovať alebo čokoľvek vám len nápadne. Ďakujeme najmä vám, milí poslucháči, že nás počúvate, sledujete a ďakujeme samozrejme aj spoločnosti ProSite, že vďaka nej môžeme pre vás tvoriť tento podcast. Počujeme sa opäť o dva týždne. Do počutia.